Čaute, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si ukážeme Boombox International, má to aj farebnú hudbu. A je to model GE298D Hi-Fi komponent. Reproduktory, 3 sú tu je farebná hudba. Zapnúť, vypnúť, to neviem. Rádio kazeta prepínanie, tu máme prepínanie vln, ladenie, hlasitosť, taký VU meter LED diodový, počítadlo, ekvalizér a taký nastavovač. Jedna kazeta, druhá. Rukoviatko, je anténa. Reproduktory sú odnímateľné. To je na farebnú hudbu tieto červené a tie spodné to sú na zvuk. Máme kryt na baterky. No nemá to ani na slúchatka výstup. To si môžeme pichnúť tam. Štítok. Ale je to ťažké na to, že to je International. Neviem čo so životom, každý kopec dá sa stromom. Vtedy spomeniem si na slova, čo kedysi môj otec hovoril. Keď budeš kráčať búrke sám, svojim telom vietor lám. Hlavu má hore, niekde na obzore sa tvoje neviem čo kedy ďalej. Ako ťažko sa to ladí, lebo toto má veľkú vôľu. Tak sa nedá naladiť, tak dobre. Dáme MV. Tu asi nejdu. Ešte neskúšal. Után, hogy az amerikai elnök meg nem választott diktátornak, és egy nevezte az ukrán elnököt, aki szerinte soha nem lesz. Într-adevăr, planul este ca dáme LOV. Tak teraz dáme kazetu.
Pauza. Druhú kazetu. Pod našima oknami teče vodička, na poželi milaného koníčka. Ja ho nenapojím, ja se to napojím, ja se do neho idzie se malička. Ja ho nenapojím. Dobrú noc mám, milá, dobrú. Tak. Napojím ja. To bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám video ľúbilo, dajte like a odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čus.